Takže čaute všetci, ja som Boutaj a vy práve sledujete špeciál za 500 odberov. Je to teda Clash of Clans história, je to prvá československá alebo česká alebo slovenská história Clash of Clans. Zatiaľ na YouTube ešte nie je nič takého, čo by bolo po česky alebo po slovensky, vždycky tam je po anglicky a nie každý tomu môže rozumieť. A práve preto prišiel Boutaj na to, aby vám to rozobral. Pokiaľ si tu nový, kľudne zanechaj odber, točím veľa Clash of Clans videí, aj Brawl Stars, aj kopu iných videí proste. Sem tam nejaké ďalšie videjka, takže zanechaj odber, like a poďme spolu rovno si prebrať začiatok. Ako prvýkrát sa hra globálne spustila 2. augusta 2012 na iOS zariadeniach. Grafika bola veľmi odlišná od tej, čo my dnes poznáme. Bola veľmi stará, bola veľmi taká nejaká nedobrá, ale ľudia to hrali na starých iPhonech, ktoré mali ledva 485, takže im to nevadilo. 4 týždne na to, čo vyšlo globálne Clash of Clans na iOS, tak vlastne Clash of Clans vydal prvý update v histórii, kde prišla Tesla, prišli nové nejaké grafické úpravy v hre, aby to bolo všetko krajšie, a nové dekorácie, ktoré si môžete kúpiť v shope, ako to poznáme dnes. 18. septembra Supercell pridal nové spell factory alebo spely všeobecne do hry. Áno, presne tak, predtým spely vôbec v hre neboli a teraz prichádzajú. Ale boli len 3, a to teda Lightning, Heal a Rage, ako to poznáme dnes, že to ide v poradí, ale vtedy boli len tam 3, ktoré proste ste nemohli mať viac. Taktiež so spellmi prišli replay battle. Áno, presne tak, dovtedy ste nemali vôbec šancu si pozrieť nejaký replay, ako na vás zaútočili, alebo ako ste na niekoho zaútočili, čož nechápem, jak tá hra mohla fungovať, ale vtedy to hralo pár ľudí, testovalo to iba, bolo to na Android, nebolo to ešte na Android, takže chápete. S týmto updateom menším prišiel aj nový Wizard Tower, ktorý priniesol splash damage do hry, a taktiež sa zrušilo aj upgradeovanie múrov za čas. Presne tak, hradby sa kedysi upgradeovali časovo. Na level 1 bola 1 sekunda, na level 2 boli 2 sekundy, na level 3 boli 3 sekundy a tak ďalej. A preto do dnešného dňa je to zakomponované, že potrebujete buildera, keď chcete upgradeuť múr. Ale predstavte si, že teraz dáte upgradeovať celý pás múrov a budete 3 sekundy čakať, ty kokso. To ja by som si nevedel predstaviť, alebo proste 12 sekúnd už na leveli 12, to je proste niečo neskutočné. A teraz som rád, že to zrušili, ale neviem, či by mohli pridať aj to, že by ste mohli upgradeovať múry bez buildera, to už by bolo moc OP podľa mňa, ale chápete, preto sú aj dodnes teda múry upgradeované za buildera a gold, teda čo potrebuje. 15. októbra v roku 2012 ešte prišlo teda nový update, ktorý ale nepriniesol úplne veľa zmien. Je to ako nejaký taký, že kick message, keď vás niekto kickne, tak vám v klane napíše, že you have been kicked, bla bla bla. A takéto veci, taktiež môžete jemu napísať kick message, že prečo ste ho kickli. A taktiež aj nejaké tie klan trofeje. Niekoľko týždňov na to prišiel halloweenský update, podobne ako ho poznáme teraz. Prišla nová Town Hall level 9, presne tak, dovtedy bolo iba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 levelov Town Hallov, proste to je niečo neskutočné. Prišlo aj teda Xbox, ktorý poznáme dodnes, taktiež Jump Spell, odobrali možnosť predávania budov. Je to tak, kedysi bol v Clash of Clans proste možnosť predať budov. Predstavte si, že teraz by ste selili nejaký Gold Storage a 300 miliónov, ty kokos, na level 12, ale to je nereálne proste, ale chápete čo, tedy ešte nebolo toľko Town Hall, tak sa mohlo predávať budovy, čož nechápem, prečo by to niekto robil, ale dobre. V novembri prišiel prvý vianočný update, chvíľku po halloweenskom, ako ho poznáme zase dnes. Je to dosť podobné, sneží tam, stromčeky sú zasnežené a tak ďalej. Neviem prečo v novembri, keď je to stále november, ale aj teraz nám chodí skôr update. O tejto novej veci, keď som počul, tak som si myslel, že Supercell sa bláznil proste. Kedysi Clan Castle tropovia, ktorých ste mali vnútri, nemohli jumpovať steny, keď vás obraňovali. S týmto updateom prišli aj nové boosty do kolektorov a minov, ako ich poznáme teraz. 10. januára 2014 po vianočnom update vyšiel jeden z tých najväčších, ale že najväčších updateov, ktorí nám zmenili komplet hru. A nie, nie je to tento, ale sú to teda herovia, ktorí proste sú niečo neskutočné, a proste doteraz, keď máte hero na 50, tak ste proste brutálne OP s týmto celým, a vtedy prišli. S týmto samozrejme musel prísť aj nový Dark Elixir Storage a Dark Elixir Drill, čož vlastne bola nová surovina, ktorá vtedy ešte nebola, bol len Gold a Elixir, a teraz prišiel už aj Dark Elixir. Neskôr sme dostali Ermine a Seeking Ermine, ktorá proste vyletí do vzduchu, keď na vás niekto útočí, ak ju poznáme doteraz. V marci
2014 prišli noví darktropovia, takže už nemali využitia len na upgradeov Heroes, ale aj na stavanie darktropov, avšak tedy bol len Minion, Hog Rider a Valkyria. S týmto taktiež prišiel nový teda Dark Barak, ktorý poznáme dodnes. Neskôr prišiel update s ligami, ktorý vám dá aj achievementy nejaké a takéto veci. S tým prišli nové achievementy, nové, čo ja viem, odmeny za gemy a takéto veci. S tým, že predtým hráči nemali vôbec ligy, áno, presne tak, bolo to spravené tak jednoducho, že trofeje levitovali vo vzduchu, nebola žiadna liga, no a teraz pridali ligy, ktoré poznáme dodnes. Sice ich tam nebolo toľko, myslím, že to bolo len po kryštál, potom prišiel Champion a tak ďalej. Teraz prichádza však Golem, čiže nový Dark Troop, ktorého pridali do nového levelu Dark Baraku. S tým, že to bolo moc OP tank, preto lebo vtedy nebolo niečo ako Inferno, alebo proste je také silné Tesly a podobné veci, čo bolo na single, alebo bomby a také veci proste, čo by toho Golema zabránili. A tak bol strašne OP a preto aj neskôr pridali teda Inferno Taverky. Neskôr prichádza TH10 s tým, že Inferno Taverky levely sú posunuté na TH10. Už nezostávajú na TH9 s multiple Infernom, ale dávajú sa na TH10 s tým, že tam je aj single Inferno, ktoré funguje proti Golemovi. 17. júna toho roku 2014 prišiel nový free spell, taktiež nové dva storage, gold a elixir storage, lebo už proste bolo nové TH a potrebovali viacej storageu. Taktiež prišla aj Vička do hry, zase nový dark drop, ktorý sa začal používať. No a prišlo to, že jednoducho môžete shareovať replaye svoje do klanu medzi svojich priateľov a taktiež môžeme dať niekomu report, ako to poznáme dodnes. Neskôr tu máme ako také menšie drobnosti aj nejaké grafické úpravy, ako nejaké proste zmeny v klane, nejaké nové achievementy, nejaký nový profil, ktorý sa dá otvoriť u vás a proste takéto tie menšie veci, ktoré nie sú až tak niež zásadné, ale proste chápete. V septembri, tesne pred halloweenským updateom, vychádza Village Edit Mod, ktorý proste dodnes funguje tak krásne. Vtedy ste mohli mať teda len jednu jedinú baseku, ktorá sa nedala nejakým spôsobom, museli ste tú jednu prerábať stále dokola a dokola, keď ste chceli nové basey. Ale proste dovtedy sa nedalo vôbec nejak, že teraz si removnem všetko a postavám to potom, ne. Dovtedy ste museli všetko stavať ručne, ale teraz prichádza nový Village Edit Mod. 6. novembra prišlo to, že môžete upgradeovať trepky. Je to celkom divné, ale predtým tí mladší z vás si možno nepamätajú, trepky boli na jednom leveli a proste zostali level 1, level 1, level 1. Teraz sa už dali bomby, giant bomby, spring trepky, proste všetky trepky, ktoré existujú, sa dali upgradeovať na vyššie levely a podľa toho mali vyšší damage. Teraz prichádza vec, ktorú absolútne nechápem. Spely predtým stáli goldy proste. Teraz v tomto update prichádza to, že spely sa upgradujú a stavajú za elixír, čo som nechápal, že kto by za goldy. Na čo bol ten elixír potom, len na stavovanie armády, upgradovanie barakov alebo čo proste. Teraz prichádzajú veci ako, že pridali nový level Inferna, nové levely budov a tak ďalej a tak ďalej. Je to také nemoc podstatné v tomto v celom videjku proste. Momentálne prichádza ešte lepší update než ten predtým s heroami a to, že proste heroes dostávajú ability. Dovtedy mohli ničiť len nejaké buildingy, tropov a tak ďalej, no teraz majú ability, ktoré poznáme dodnes a je to strašne OP, koľkokrát sa používajú Queen Walk, proste aj King na nejaké tanko a tak ďalej a tak ďalej. Také veci ako, že predtým bol len Elder a Leader a teraz už je aj Collider, ktorý môže demotovať a promotovať na toto a toto, to už sú také drobnostičky. Prichádza update z Clan War, ktorý poznáme, funguje to trošku inak, tedy to fungovalo inak a proste, ale aj tak to je niečo neuveriteľné, voľna medzi klanmi. Ja si pamätám, keď som bol na základke a proste vychádzal update s Clan Warmi, to som nechápal, proste som sopláčik 6, tak 7 a proste vychádzalo to. Taktiež pridali Village Edit Mod pre Clan War Basey a taktiež pridali aj to, že môžete Village Edit Mod mať až od TH level 3. Preto lebo dovtedy môžete proste premiestňovať sami tie veci, nemáte toľko budov. Taktiež prichádza nový update pre Clan War, kde si môžete dávať live replaye, proste keď niekto útočí. Vyšlo to ja neskôr o niečo, nejakých pár mesiacov, ale aj tak proste predstavte, že teraz by ste išli niekoho zaútočiť a už čakáte, že nepozerajte sa, keď niekto píše a proste by ste sa ani nemohli pozerať, ty kokso, to nechápem, jak to mohli hrať tí ľudia.
Tesne pred Halloweenom prichádza Lava Hound, ktorý je teda nový Dark Troop, ďalší Dark Troop, už tých Dark Troopov je strašne veľa teraz, takže... Taktiež prichádza nová Skeleton Trapka, ktorú poznáme dodnes, mala byť pôvodne len na Halloween, ale ľudia si ju obľúbili a tak zostala až doteraz, pričom potom neskôr sa pridal aj Air Mod. Taktiež prichádza v tomto update aj upgradovanie múrov za elixír, kedysi to bolo tak, že ste mohli upgradovať hociaký level hradieb na vyšší level za elixír. Posledný update v roku 2014 bol multiple layout, čo znamená, že máte viacej baseok k dispozícii, ktoré si môžete postaviť, čo bolo super a je to super aj doteraz. Ako som hovoril, tak predtým ste mohli jednu postaviť a proste prerobiť ju, jednu postaviť, prerobiť ju a tak ďalej. Taktiež prišlo aj to, že keď na vás niekto útočí, tak proste môžete live spectatovať to, ako na vás útočí. Predtým to nebolo, museli ste čakať a mali ste tam takú správu, ktorú môžete vidieť na obrazovke. V roku 2015 prišiel update s tým, že klany majú levely, pričom sa zvyšujú perky, alebo teda klan levely, ktoré vám prinášajú nové nejaké, čo ja viem, vyšší donate, ako to poznáme dnes, nejaké upgrady, proste určite nie také, ako to poznáme dnes, lebo vtedy ešte neboli ako niečo ako treasury a takéto veci, ale proste boli tam levely, ktoré vám prinášali nejaké updaty, proste zlepšenia a tak ďalej. A najväčší nepriateľ všetkých čias, ktorý prišiel, bol apríli, a to je teda Air Sweeper, a proste ten to dnes je proste strašne OP, používa sa strašne často, kedysi ani nie, lebo ešte neboli také útoky jak s Electro Dragonmi a takými vecami, útočil sa len Lavaloon a to sa zvyčajne chodilo z nejakej strany, ale teraz proti Electro Dragonom sú Sweeper OP. Už sa blížime k takým veciam, ktoré všetci pomaličky poznáme, a sú to také veci jak nové Dark Spell Factory, spely ako Poison Spell a tak ďalej, ale kedysi z Poison Spellu tropovia, ktorí máte v klankách, tu nevybehovali preč, proste zostali tam v tom krúžku a mohli tam zostať a mohli si ich poznúť a ísť ďalej. Teraz prišiel čas, kedy prišlo Champion League, Titan League a Legend League, ktorí predtým neboli a teda už teraz sú. V tomto roku taktiež prichádzajú veci ako nových 25 múrov pre Town Hall level 10, taktiež nejaký ten timebreaker, alebo jak to nazvať, niečo z várky, proste, že keď máte 35-35 starok, tak vám to kedy si hodilo draw, akože, že ste zremizovali, ale teraz už to funguje na percentá a pravdepodobne, že budete mať rovnaké percentá, tak to je dosť malá šanca. V oktobri prichádza normálny halloweenský update, ktorom nič není, proste je tam len nejaký one gem boost a proste nejaké tie grafické improvementy, ktoré poznáme dodnes a to proste pumpkin, bash a tak ďalej, stromčeky iné a tak. Teraz prichádza update na Town Hall level 11, ktorý zmenil kompletne hru preto, lebo prichádza Eagle Artillery, ktoré má range jak prasa proste, čo už nechápem. Teraz už ani není tak OP, je nerfnuté trošku, ale aj tak je to dosť OP, prichádzajú nové levely stien, nové levely proste nejakých defenziek a taktiež aj teda Grand Warden, na ktorého nesmieme zabúdať. Pozor, ale prichádza aj Town Hall, ktorý nemôžete mať v rohu. Kedysi boli Town Hall snippingy, takzvané po anglicky, ktoré ste si dali do rohu a proste prišiel vám niekto archerku zautočil a išiel hore s trofejami, tak zautočil, dal tam archer queenu alebo niečo, zničil vám Town Hall, vy ste dostali 12 hodinový štíl zadarmo. Toto sa reworklo, alebo proste upravilo na to, že Town Hally musia byť v strede, lebo majú určitý storage vnútri, ktorý vám môžu vykradnúť, neoplatí sa vôbec dávať von Town Hall. Čo som ja napríklad nevidel, že kedysi boli len 2 minúty na útok, teraz už to sú 2 minúty 30 sekúnd, preto lebo proste basky sa zväčšili sa aj... Bolo to kedysi menšie, ten trávnik, alebo jak to nazvať proste, ktorý tam je, bol o 2 kostičky menší a teraz sa zväčšil týmto updateom, preto lebo TH1 mala nový defense, nové všetko proste, kopu nových vecí, ktoré potrebovali napchať na tú mapu a preto aj pridali 30 sekúnd do battle. Prichádza nový update s loot kartami, ktoré proste vyberiete a máte tam nejaký ten loot, tak to, nejaký 10 či koľko percent z toho, čo na vás zaútočili. Taktiež prichádza treasury, ktorý máte v svojom clancastli. A taktiež prichádza star bonus, ktorý je mega dobrý v dnešnej dobe a používam ho aj ja, teda 800 000 za 5 vie sa oplatiť. 21. marca roku 2015 prichádza bowler. Po tomto update prichádza nejaký nový level tropov, nový level proste defenziek a nejaké clan war zmeny ako nejaký čas a proste takéto veci. 24. maja prišiel update, kedy môžete dať friendly challenge na niekoho iného. Taktiež prichádzajú dvaja noví trupovia, a to Miner a Baby Dragon. Taktiež prichádzajú dva nové spely s týmto updateom, a to teda Clone Spell, ktorý je najmenej používaný, a Skeleton Spell, ktorý je
tiež menej používaný. Keďže v tomto období vychádzalo Clash Royale globálne, tak prišlo aj to, že Bombtaver sa nám ocitol v Clash of Clans, takže je to také OK, ako nezavádzaj mi tam, ale podľa mňa je tam trošku taký zvláštny, no. Pre TH11 prijali 25 nových kúskov múrov, ktoré si môžete upgradovať alebo proste dať do basky. Cez Vianoce roku 2015 vyšiel dočasný nový trop, a to Ice Wizard, taktiež z Clash Royale, ktorého dali dnes do hry, a proste je to niečo neuveriteľné, že takéto veci boli prepojené, ale tak kopu hráčov to vtedy nehralo už Clash of Clans a upadala tá hra dosť, ale tak teraz sa trošku viac obnovuje, tak kopu ľudí nebude vedieť o Ice Wizardovi, ktorý bol. Taktiež pridali stromčeky a proste sneh a zase také tie klasické veci na Vianoce. Pol roka nevyšiel žiadny update, prichádzame až do roku 2017, kedy vyšiel najobrovskejší update, a to proste rozšírenie Clash of Clans na úplne iný level, a to do Builder Base. Vtedy ja osobne som to brutálne začal hrať, proste Builder Base sa bolo pre mňa niečo neskutočné, bola tam noc, bol tam proste svetlo, boli tam battle medzi sebou, boli tam proste Gemmine, bol tam Clock Tower, ktorý vám dá boosty, bolo to všetko také, čo chceli ľudia do Clash of Clans, ale oni to nemohli pridať do tej normálnej basey, a tak to zrátili a pridali do druhej Builder Basey. Vtedy ale bol bohužiaľ k dispozícii len Builder Hall 5, a postupne prišiel 6 a 7, samozrejme to trvalo niekoľko mesiacov, 2-3 mesiace a vyšla 6, 2-3 mesiace a vyšla 7 a tak ďalej. Pár mesiacov na to, čo vyšiel Builder Hall 7 a 8, čiže sme dostali nejaký Giant Cannon, nejaký Roaster a tak ďalej, noví tropovia v tej Builder Base, tu Builder Base takto odložme a poďme na to, že ste mohli teraz vidieť ponovom, kto z vašich priateľov je aktívny, čiže predtým nebolo vôbec a teraz ste to videli. Taktiež do plánu sa pridalo to, tá ikonka, že aktív, koľko z koľkých. Decembra roku 2017 prišiel update, ktorý zmenil tiež hru, ja viem, že to hovorím niekoľkýkrát už, ale boli to teda Clan Gamesy, ktorí sú proste super do dnešného dňa a veľmi nám pomáhajú v hrách, takže ďakujeme Supercell za tento update. A proste je to totálne free odmeny za nič prakticky. Rok 2018 prichádza nový decoration, a to nejaký ten Fortune Tree a Firecrackers, alebo proste také niečo, čo z toho vyretujú rakety, ktoré môžete vidieť aj v mojej bejske. Je to teda super decoration, ktorá sa hodí. Bolo to teda na ten čínsky nový rok, čož nechápem, čo má s tým Čína, ale dobre. Taktiež prišiel nový loading screen, ktorý ale nebol dlho v hre, veľa vás si ho nebude pamätať, tak vám ho sem šlahnem. A taktiež pridali aj to, že keď má iPhone výrez, tak vám to Clash of Clans bude podporovať, kedy si nechápem bez výrezu, keď ste mali telefón s výrezom, tak vám to proste nepodporovalo Clash of Clans. V tomto roku 2018 prichádza ešte nový človek, alebo skôr taký, ja neviem, je to pripomína takého Japonca proste, volá sa Trader, ktorý od neho môžete občas dostať free veci, a inak ja osobne by som si od neho asi nič nekúpil, len teda tú free vec, ešte možno Book of Heroes za 500 gemov. Teraz prichádza nová zmena pre Clan War, čož si môžete zaklejmovať target, čo dovtedy nebolo, môžete tam napísať správu, že tu v Clan Castle má toto a toto, čož tedy nebolo teda, a teraz sa to hodí, dosť často sa používa aj u nás v klane, ja som bol pôvodne zastancom toho, aby sa to nepoužívalo, ale teraz už som zastanca toho, že to je dobrá vec. Konečne Town Hall level 12. Keďže je to mega update, tak vám odporúčam moje videjko, ktoré máte tuto vpravo hore v kartičke. Je teda akože dosť staré, ale myslím si, že tam je povedané komplet všetko z Town Hall level 12 updateu, takže toto nebudem moc rozoberať. Také veci základné, akože Town Hall level 12 má 5 nových levelov, potom, že tam sú noví Elektrodragoni, potom, že tam je proste tretie inferno pre TH12 a takéto veci, to je OK, ale odporúčam to videjko. Taktiež nesmiem zabudnúť na Siege Machinky a Siege Workshop, ktorý zmenil kompletne hru od základu, môžete je donetovať na TH level 10 a vy ho môžete trénovať teda na TH12. Taktiež prichádza to, že si môžete zmeniť meno za Gemi, ako Supercell, čo dáte zadarmo, takže pohodka, chápem, že dali za Gemi meno. Teraz už sa blížime do doby, kedy ten update poznáme. Nedávno vyšiel update, ktorý zmenil kompletne hru, všetko, čo sa upgradovalo dlhý čas, sa zmenilo. Odporúčam taktiež odkaz na môj záznam zo strich zo streamu, ktorým som to celé rozobral, čo všetko sa zmenilo na jaký čas, a proste je to super. Takže ako
Teorím, že tá hra sa zmenila príliš ľahká, ale príde mi, že to príliš zjednodušili, ale tak nevadí. Taktiež sa čas zmenil a taktiež sa zmenil aj kost, ktorý to stojí, teda zlacnil všetko. Zlacnil mi proste všetko. Blížime sa ku koncu videjka. Ešte teda zdôrazňujem, že Clash of Clans už je tu 6 rokov, čo je neskutočná doba. Proste 6. rok už hrám túto hru, 5. ja teda, ale 6 rokov sa dá hrať táto hra a proste je to super hra, ja som si rád zaspomínal na tieto staré veci, kopu veci som vynechal, čo za to sa vám ospravedlňujem, ale snažil som sa sem narvať kompletne všetko, ja mám momentálne 45 minútový záznam, takže som zvedavý, ako ho zostriam a jak to celé vyjde. Každopádne to je z dnešného videa všetko, také veci jak, že prišiel ešte to, že Siege Machine-ky trošku oslabili, aby neboli také silné, lebo boli strašne OP a tak ďalej, to už poznáte. Ale to je z dnešného videa všetko, takže pokiaľ si video páčilo, nezabudnite zatiaľ palec na hore. Pokiaľ si tu nový, zanechajte odber, ďakujem ti za zhliadnutie tohto videa, bolo to niečo neuveriteľné pre mňa zostriať, dúfam, že sa mi to podarilo. A pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudnite, keď sa páčilo na hre, nezabudaj, ja som bol taj, motelíky sú život, ďakujem ti za zhľadnutie, ešte raz daj tam komentárik, že proste si to zhľadol až do konca. No a my sa vidíme keď ďalšie videa, takže čau čau!